Ty vole, hej. Nevidím ho. Ty kokso, to čo robí? No? Máš ho zafilmované? Mám nejako. Vyzvala si ho? Áno, áno. Ty kokso. Ty mala zapnúť kamerou, kam to zjavil? No áno, som sa tu pozeral, že kde je tunel. Tak to bolo úplne, že pred nosom. No. Ty kokso, tak to bude záber jak hovado. No, dobre. Tak, škoda, že tu nemáme na kameru auto. No. Dneska aj tebe sa ho podarilo? Nárob čiarky na tie, že koľko tunelov. Môžeš si dať prvú. Tak do obalu, lebo tu bude jeden od na druhý. Dobre, keď vyjdeme von. Dobre. Stali tu nefilmuje? No? Aspoň jeden nech máme celý.